Vítajte u nového videa spoločnosti Kovian. S potešením vám chceme predstaviť novinku našej ponuke, a to konkrétne produkty talianskeho výrobcu pohonov značky Kame. Pohony Kame sú na trhu už viac ako 40 rokov, čo je záruka kvality a spokojnosti. V ponuke máme automatizácie pre posuvné a krídlové brány s napájením 24, ale taktiež aj v 230 V verzii. Sety obsahujú vždy jeden štvorkanálový diaľkový ovládač v čierno-modrom prevedení. Nájdete ho pod týmto kódom. Samozrejme je možnosť dokúpiť si potrebný počet ovládačov priamo na našej stránke. Súčasťou sady sú tiež fotobunky s dosahom až 10 metrov. Pre lepšiu orientáciu sme pre vás vytvorili kompaktnú sadu Eko pre posuvné brány, kde sa nachádza komplet príslušenstvo, ako sú ovládače, fotobunky, maják, ktorý si viete dokúpiť aj samostatne ku všetkým typom pohonov tejto značky. Dostupnú máme tiež sadu 24 alebo 230 V, maják s anténou s 5-metrovým káblom pre lepší dosah signálu. Do nášho portfólia sme zaradili taktiež pohony ATS pre krídlové brány vo verziách 24 a 230 V, pre brány s celkovou dĺžkou jedného krídla od 3 do 5 metrov. Pohony Chrono, ktoré sú známe svojou kvalitou, výborným spracovaním a odolnou povrchovou úpravou, je ideálna voľba pre krídlové brány s dĺžkou krídla do 3 metrov. Nezabudnite sa pozrieť aj na pohony AXL22 vo verzii Eco pre krídlové brány s dĺžkou krídla do 2,2 metra, kde sada obsahuje ovládač, fotobunky a tiež LED maják. Ovládače značky Kame sú v ponuke vo verziách plávajúceho kódu a pevného, ktorý sa používa pri starších inštaláciách automatizácii vašich brán. Takisto u nás nájdete aj externý príjimač, prídavné antény pre zlepšenie signálu a Wi-Fi. Veríme, že značka Kame bude mať veľa spokojných užívateľov. Naše portfólio automatizácií a príslušenstva od producenta Kame budeme naďalej rozširovať. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na našu spoluprácu. Pre viac takýchto videí klikaj sem a pre odber nášho kanála sa prihlás tu.